Čo vás boli? Nič. Budem ma boxerom. Takže môžete dať mi pokoj už. No dobre, a prečo vás udrel? Lebo bol debent nafetovaný. Dobre, môžete vypnúť nejaké túto nemecké No nie. telefón, viete, nech sa to vypne. Nie, nevypnem sa to. Nech to nikto iný nepočúva. Ja budem počúvať, ja som jej priateľka, ja vám vravím, ja som bola celý čas tu pri tom. Ja som to celé videla, keď on prišiel a on ich išiel napadať obidve. Ja som aj volala na 112, teda na 155, aby ste prišli ošetriť jej nos. Brať ju nikam nemusíte, lebo ona dobrovoľne s vami aj tak nikde nepôjde a ja pre ňu prídem. Ja vás vítam pri ďalšom videu. Karma sa zase ocitla presne tam, kde nemala. Ako vždy, nič nové. Tento raz sa začal celkom nevinne, prišli tam feťaci, napadli jej kamarátku. Situácia sa začala poriadne vyostrovať. Aby vás to potom nezmiatlo, keď sa jej kamarátka objavila v videu, áno, je to žena, len má trošku výraznejší vzhľad. Takže kto ju uvidí prvýkrát, možno si povie, počkaj, čo sa tu vlastne deje. Takže je to žena. Poďme sa vlastne pozrieť, čo sa tam udialo. Že to nevypne. Ten kokot ma po piči. Už len kvôli tomu, že ja mám záznam streamu, lebo ja som mala stream a ja mám záznam streamu, jak on vyzeral kokot. A dvaja na ženu išli. Vážne, dvaja na ženu. Vyjebaní feťáci, skurvení. To nie je na vás, prepačte to do telefónu. Idem jej volať, hej. Tebe jebe? Ja idem sama. Kde je kokot? Jebala som si mater kurvu do papola, aby som si pojebala. Hej, dneska ma fakt zaberú policajti, zaberú. Normálne najbem policajtu, nech ma zabere. Kde mám cigarety? Či mi ich ten výbanec zebral? Láska, idem sama, aby mi Mrška poslala peniaze. Nemám rezervačku pre jednu osobu. Tu som, stanica Petržalka, už sú tu aj policajti. Čakám na fotku toho cigáňa. Miška, poslala si mi peniaze, povedz to Dandymu, že som si pre seba rezervovala. On je v tom, že idem s Gitou na ubytovňu. Ja som si iba pre seba rezervovala. Miške som povedala, že ostatné, čo mi zostalo, že dám jej. Miška povedala, nech si kúpim cigarety a ja to chcem jej doložiť. Ja nehovor, že idem s ňou. Jeden vybancov nehal tričko. Je mi to šťaha hore. Janka hovorila, že máš zdať vyšetriť nos, aj keď nebudeš chcieť, že ona pôjde s tebou. Dajte mi pokoj. S boxerom je najebal vyjebaný kokot fetecký. A Miša, ja ti hovorím, ten kokot robí pre Barboru bank dealera. Môžeš prestať nadávať. Nemôžem. A deťko Kamišal by svedčil. Už sa zebrašal het. A nikoho to nezajímá, že niekto bude taký slúža. A ju aj mňa? Ja mám rozebanú aj jak zondím. Takže nakoniec boli napadnuté obidve, ale podľa všetkoho jej kamarátka dopadla o podstatne horšie. Potom ju uvidíme aj priamo na zábere. A Karma tá rozhodne nie je typ človeka, ktorému by chýbala odvaha.
keby sa za nadávanie rozdávali body, Karma už má zlatú medailu a ešte by sa hádala s rozhodcom, že jej ich má pripočítať viac. Takže pozrieme sa, čo tam ide ďalej. S osánkou to mi to ťaha. Až do ucha. Ale presne viem, ktorý dealer bol s ním. Čakám na fotku, aj policajti na ňu čakajú. Lebo Janka to má v zázname live. Ktorá koflejme je? Hej, je zatvorím ústa, nech to tu zaťahá. Boli nožky. Keď sme na to, teraz to mimo krvu a otvorené. No, odromíš okuláre. Pojeber si moju materku. A potom skúsa volať Ja policajtov. som mohli vás volať. Ja tomu rozumiem, to Máte nevadí. väčšie toto. Nevadí, to spíšete to a podpíšete tým, že nechcete a to tým skončiť, nie? Ale bolo by dobré Ale Janka povedala, že ona ťa zoberie do nemocnice na vyšetrenie. bude boliť veľmi veľmi. To teraz ešte Ja adrenalín viem, máte že to v každý krát systéme. zlomené. Brat mi Má to zlomené? Tak viete, o čom hovorím, že naleje sa to krvu a bude to môcť. Je to zlomené. Je to bolí. Boli. Ja to môžem naučiť. Bolo by lepšie už to kliniku čerstvé. Môže sa spýtať pani doktorka? Jej sestra mi volala, že ona by ju zobrala by on pol hodiny. Kvôli tým liekom, že nemajú do seba. Že či by sa Ak to mne dalo. odmietne, tak robí si sama, čo chce. Môže Tak je povedal tú pol hodinu potom. Ja neprídem Lebo nie, ona by prišla, že priamo na vyšetrenie, lebo jej sestra čaká do pol hodiny. Ja sa to potom netýka. Ja nie pre nemocnicu, ja som záchranná. Idem s tebou. Gita. Keď tu Janka, zazdieľate jej to. Už sa zavojí, nie? Strelite s tým teda, že vás to ponechám a podpíšete, že ste odmietali transport. A keď ju znovu napadne? Rozumieme? Dobre, v poriadku, tak tým pádom sme to minúť, nič sa nedieje. Dobre, žiadne strach. Niekto tam spadol. Žiadne stres. To je ten už ráti koľko to spí. Niekto padol, to nie je. No už je alkoholik. On tam spal do celý deň. To je smiešne. Ja normálne tí čučárov tu sebe za chvíľu. Čaro z Za chvíľu ľudí. mňa policajti zoberú, že tu rozbijem dôchodcov. Prestaň. Starí ľudia. Starí ľudia, ale jeden detko sa ťa zasal a ostatní skočili išli do ňoho. Pozerať tú fotku, ak mi to hneď príde, tak hneď to dám. Áno, áno. Lebo to bol dlhý záznam streamu, takže to musí tak ku koncu, aby to nebolo rozmazané. Keď si necítim nos, tak to dá, no. Nie, to je ten opuch. Tlačí vám A tu na stanici nemajú kamerové záznamy? Tlačí vám na nervíky a preto cítite opuch. Ako Ja viem presne, ja cca tak zhruba viem čas. je to isté. Ja sa to lepšie ošetruje, kým je to čerstvé. Lebo potom je to opuchne celé, tak to už bolí o to viac. Teraz sa už vlastne hľadá vinník zo streamu, hej, stiahuje sa fotka dotyčného, ktorý mal celý incident spôsobiť a najlepšie na tom je, že jeho tvár nakoniec uvidíme aj my priamo na streame. Na mieste sú už policajti, je tam záchranka, celá situácia sa postupne rieši. Samozrejme nie je tam všetko vidieť, Karma má telefón otočený tak, aby nebolo vidieť veci, ktoré by tam jednoducho nemali byť. Je tu zakázané od tej záchranky, ale určite neodchádzajte, pretože neskôr sa objavia ešte zaujímavé zábery. Takže poďme ďalej. Mar, kde ma bolí nos? Ja viem. Pôjdem s tebou, alebo ako? Nie. Čo mi tepa do kopu teraz. Ty si piče. Ale No, jaký... Barbora, poslala som ti fotku, jak vyzeral. Mám? Dobre. Áno, poslala som ti, ja som mi dala priblížiť. Dobre, nie to ukázať pánovi policajtovi. Pán policajt už to má. Ich feťáci. Či dealeri, či čo to boli, kurvy to budú. To ešte nevieš, kým si začal ten kokot buzeranský.
priebaný. Či si myslí, že každého bude fackať? S boxerom? S boxerom bol frajer. Počuješ, Ja Janka? mu ukážem, no. Janka, dám jej zatiaľ moju 20 000 powerbanku, tá je nabitá. No. Jaký budem bez powerbanky, ja sa idem bez Ja neviem, ubytovať. kedy kolega dorieši taxík, Počúvaj aby ma, ja prišiel, sa idem lebo on nemá. ubytovať, dám jej powerbanku, ona ide s RZPčkou. Dobre, kam ide? Kam ju berú? Do Ružinovskej alebo kam? Lebo však tam som hneď. Geti, ja ti dám môj powerbanku, aj keď si mi pôjdeš. A Janka ti Ja ti bude... ju potom vrátim, Barbie, však keď tak ja sa s tebou stretnem neskôr, keď sa vyspíš. Pôjdeš zajtra do roboty. A nebudeš Ale tam... pôjde, neboj nič, pôjde, dobre bude, len nech jej skontrolujú nos a normálne dobre bude. Skľudni ju. Na Janku. Vytúž. Môžeš ísť. Rozprávaj sa. Už dobre bude, neboj nič. A dám ti môj Idem pre powerbanku. teba, ja ťa zoberiem normálne domov potom. Aha, na stole je vidno. Dobre? Ja ti dám môj powerbanku. Môže, odchádzam teda, tlačím to? Ona to odmieta. Nechce odísť? Tak ju nechajte tak, keď nechce odísť, ja ju zoberiem s autom do No ale že Ružinovskej. už potom sa to nebude môcť riešiť, vieš? No, je mi jedno, ona aj tak nebude chcieť riešiť, ja ju poznám, ona ho nahlasovať nebude, ja som fotku poslala tebe, aby ty si ho nahlasila, Ďalšie dve lebo hliadky. ona nebude nič riešiť, vieš. Ďalšie dve hliadky a odsutu. vec to bude taká, že... No, není nič, lebo napadol ju feťak, aj jednu, aj druhú. A ja som opísala aj dealera. No, ty si opísala dealera, ja som ti poslala fotku toho feťaka. Ja keď ho niekde uvidím, tak ho dám zmárovať, že to uvidí. Ja mu dám takého boxera debilného. Frajer s boxerom na ženu. Čo si mindráky rieši, bo kokot mal malý. Od začiatku mal na ňu náražky, od začiatku. Ale celý čas tam provokoval, že bolo vidno, jak provokuje od začiatku tam. Ona mu slušne povedala, aby si odsadol od stola a nechcel si ani odsadnúť. Ideme ďalej, nič sa ide. Ja som mala za mňa robotu, no to jedno. A má to iba nárazené pani doktorka, alebo zlomená sa mohla. Vystaviť ho na omy, to ešte nevieš, kde mám konekcie. Také bude vystavený, veľmi bude vystavený. Ten nech sa vyhýba teraz ulicám, ti to vravím vám to podľa. No, Jani, ona by mala ísť na rengen s tým nosom, ale Ja ju zoberem, keď nechce ísť naozaj s nimi. Povedať, vieš, ako bez rengenu. Jasné, nech ju iba ošetria, nech jej skúsia krvácenie nejako zastaviť, pokiaľ neprídem, ja ju zoberem do nemocnice. Na Antolsku, ja ti dám aj powerbanku, aby si bola nabitá, potom ju vrátiš. Ale keď si ju necháš, je mi to fúk. Nebolo zlé. No neviem, či nemá Lola zlomený nos. Jak ju buchli, vieš, tak nos či nezlomili a oko má podliate. Povedzte, bola som napadnutá. To je celé, už vás nebudete potrebovať. A vieš, jak ona a policajti, Lola, však ju poznáš. Áno? Ona tam proste s nimi nepôjde. Nie po dobrom. Budete tu vás písať na tie čiarky. Podpíšaj revers. Ale to nebolo, Nika, o karme teraz nič. Vy tu nepíšte teraz na karmu pičoviny, ani na nikoho, lebo ten feťak si tam sadol, Gita mu slušne povedala, odsaďte si prosím ťa, a on nepočúval. A on išiel do Gity. Takže nevypisujte tu pičoviny nejaký No až kokoti, potom ktorí ani najebal neviete, som čo sa sa ja stalo. postavila Do za piči. Gitu. A najebala som mu ja. Myslíte? Aj bez toho to ide? Pôjdem s ňou, Lola, len ja som v robote, musím čakať, pokiaľ príde kolega a on ide pol hodiny odtiaľto, vieš. A tu ešte musí taxík volať rýchlo, pokiaľ zoženie. A neviem sa pohnúť proste. To je iba ako priráctvo. To zíde dolu, ale bude to trvať niekoľko dní. Ale keby ju zmlátil, vieš, keby ruku aspoň použil, ale nepoužije tú pičovinu na ruku, čo sa dáva, vtedy bol frajer. Takže podľa všetkého, čo sa deje na streame, to vyzerá tak, že Karma v tomto naozaj tento raz je nevinne. Problém mal vzniknúť vtedy, keď si prislali tí dvaja feťaci, začali provokovať jej kamarátku, tak ich Petrom viackrát slušne upozornil, aby si odsadli, ale oni si z toho evidentne veľkú hlavu nerobili. A teraz prichádza Karma, lebo keby ste vedeli, čo sa práve deje podľa jej správania, by ste si mysleli, že stojí niekde pred obchodom a čaká, kedy príde autobus. Hej, ona to akože bere ako normálne, hej. Okolo nej policajná auta, záchranka, policajti riešia to tam, tento incident. Ona si rieši powerbanku, telefón, cigarety.
kto koho odvezie do nemocnice. Proste úplne pokojný deň. U Karmy to je bežný deň. Teraz, jak bude vonku frajer, keď S sa bude. boxerom, ty by si mala... No, policajti nechytia, tá ver, že moji ľudia ho chytia, ale tak ho zmárujú. Bo mne je jedno, aký feťak. Má to zlomené. Ruky, keď chce mať one dopichané. Feťak prijebaný. Hej, ale sa ani nedala vyšetriť. No, daj sa aj ty, Barbie, keď chceš niečo riešiť, fotku máš toho, ja som ti preto poslala. Že mi ide do oka bolesť a táto sezóne. Ja, A ja viem, že ona, Barbie, ja ju poznám, ona cez policajtov neriešiť nebude nič. No tak by si šla do Antolskej, by som ti dala aj powerbanku, piča, a došla by som za teba, bo mne by Áno, krváca z nosa. Janka na Antolsku má ísť Na potom, áno? Antolsku, dobre, tak ja prídem na Antolsku, len nech si troška dobije teraz telefon, daj ho na nabíjačku, prosím, teda na tú powerbanku, 15% aby som sa aj mohla dovolať, že kde je, Poď. bo ona bude Tak teraz... ja vypnem záznam streamu. Barbie, nevieš ísť s ňou, ja ťa potom na stanicu hodím. Ja sa musím ísť ubytovať najskôr, lebo ja mám 2 cestovné tašky tu, Jani. Ja sa musím ísť ubytovať pri stanicu a poviem s ňou. Nemusíš chodiť. Ja... Ne, sa nemusíš chodiť, idem ti piču. Nerob. Ja som len chcela, či nepôjdeš s ňou na to, že ja ťa vyzdvihnem potom, vieš, na ono. Pokiaľ sa dá, ja ti zaplatím taxík, daj mi číslo účtu, pošlem ti peniaze, zaplať si taxík, poď s ňou, nech sa ti viem dovolať a ja ťa potom odnesiem autom normálne hore na stanicu. Tam máš byť kedy o 3:00? Ja. Ideme. Ja nejdem. Tak vyprávaj s ňou. Neukazujem ťa. Neukazujem ťa, ideš či vyprávaj nejdeš? Janku. Buď ťa zoberú oni, alebo ťa odnesiem ja. No sanitka už odchádza. Ale 3 policajné autá ho hľadajú. A on teraz bude vonom. Pič, jak sa to volá? Tu nejde o to, aby nebolo odinalošie. Ona berie lieky na riedenie krvi. Ja som to preto hlásila hneď tam v nemocnici, ak som volala, že berie lieky na riedenie krvi. Čistý. Taká milá, ďakujem. Dobre, v pohode, v poriadku. Aké tietky zlaté, ne? To tietka, no. A tí vyjebanci sú najebaní, skurvení, degeši. A ty, Barbie, si sa mala dať tiež ošetriť, keď to chceš riešiť. Není ťa vidieť, Neukážuj, seba keď nechceš, ukazujem. lebo bude jedovatá, Barbie. Seba ukazujem. Pojebala som ťa do papule, Geca. Nie, neukazuj, keď nechce, lebo začne byť nervózna z toho ešte viac. Keď som ukazovať, otočím tak telefon. Preto som... Vy tu daj si dobíjať, Preto som teraz mala tu nie takú, keď si mu telefón. vyprávala. A teraz už na zábere konečne vidíme aj kamarátku a poviem vám, toto už teda vôbec nie je pekný pohľad. Nos vyzerá byť poriadne zranený, určite je to zlomené a celé to pôsobí naozaj desivo. Človeku až zostane rozum stať, chlapi. Ako môžete vôbec udrieť ženu takýmto spôsobom? Čo sa vám v tej hlave musí diať, aby ste si povedali, že toto je v poriadku? A najhoršie je, že na začiatku to mohla byť úplne obyčajná situácia. Stačilo odísť od stola a bol by pokoj. A karma tá už medzi tým funguje ako krízový štát, len je chyba vysielačka, reflexná vesta a tabulka veliteľka zásahu. Ja ho vidím na nivoch. Ale však on sa po čiernu zem neschová, či čo si myslí? Že sa schová? Ideš. Ja sa preberiem. Petržalka je maličká, veľmi maličká, aj nevy sú veľmi maličké. Nevie, na koho natrafi s vidličkou. Lebo ty máš aj tu na najebané s boxerom a aj tu máš normálne dieru v nose. Ja necítim ani nos. Ja ju zoberem, ona až nejde teraz, hovorím dobrovoľne, že nechce Vyjebaný, ísť. skurvený, Nenoste ju, keťa, pojebaný. ja ju zoberem. Pojebe si svoju mater kurvu. A ja som normálne dala policajtom, že ten dealer predáva pre Barboru Kantorovú. Ja mám piči. Ja sa tak bojím dealerov. Ja sa bojím hľadať tak base.
Že tam skončí medzi 4 stienami. Áno, v tom žltom je baba. Stanica Petržalka. Karma, base je lepšie ako toto. Si pamätám? Ne. Karma není lepšia, lebo tam máš 4 stieny, asi uzatvorená. A nemáš svoj kľud. Áno, Petržalská stanica. A chápeš to len tak, príde niekto, začne provokovať, vám preto bude No povedal svetovanie. ti policajtky, že tá bunda, že mal tú bundu potom na sebe. Počkaj. Vyšutí, no. Povedz mu, že to tam je, no. Vítuš, peňaženku máš pri sebe? Neviem. Pozri si rýchlo teraz do vrecka. Povedal, že nemá smrkať, ale toľko krvi mi ide z nosa, že... Tak nesmrkaj, to kvôli tomu, lebo ti poje ešte viac, nesmrkaj. Iba si prikladaj servítku pod nos. Tlačí mi to do oka. Povedal, že mi obyčne, lebo necíti nos a oko. No áno, lebo pokiaľ ti ho zlomil, tak vieš ako. Pôjdem ja potom s tebou na vyšetrenie. Nejdem ja nikde, chce mi normálne si zláhnuť na labičku a spať. No isto, na lavičke budeš. No kde? Tak budeme dve bezdomovkyne na lavičke. Všetko keby už mi dala tá teta asi 6 šervíkov. No hlavne nesmrkaj, naozaj si iba drž to pod nosom. Idú ho hľadať na Mám kopčansku. fotku, jak vyzeral, ja som už Barbie Už majú poslala. aj policajti odfotenú. Už majú policajti odfotenú, rozposlanú. A keďže ja som mala stream, Teraz ja aj ju mám, na jak on tam Kopčansku provokoval, ako Gita slušne požiadala, aby odišiel odtiaľ, od stola a neodišiel a začal tam robiť frajera na ňu. Ja mám celý stream, nemám len fotku. Si neškrkne feťak priebaný. Tak mu dajú také šlehy v dávkach, že aj skončí. A Petržalka je naozaj veľmi maličká. Ste videli? A s boxerom, aby ju zbil? Áno, on potom odišiel. Áno. Ježiš, gáčo pojada. Vrátil sa, dal vám na piču. Ja, to je starý človek. Ale hovorí pravdu. Musím zasiahnuť rýchlo fotku. Príde ona, čaká na kolegu, aby ju vymenila, príde ona sem. Idem sa na cigarety. Ja mám len nehať zlomený, že toľko. To budeme riešiť? Ok, ne ja, hej. Myslím, že hlavou ojebem obe, to by si mala teraz Iba mozgu. potrebujem jeho meno potom. Mne stačí, že už mám fotku. Iba meno. Všetci peťaci, všetci dealery to budú. Nie, iba meno. Odo mňa všetci peťaci to budú, všetci dealery. Karmana, iba meno. Celec? Áno. A tamto tričko, jak som vám ukazovala. A to bundu ja som si popravde ani nevšimla, len Gitka hovorila, že to je jeho bunda, že to vyzliekol on. A to som bola za vašou kolegyňou, len oni išli na Kopčansku ho pozrieť. Mali by to. No, momentálne strane ste mohli ísť to leze spolu, Dobre. aby vás zobrali, aby ste tam nemuseli toľko čakať, aby vás zobrali skôr, to je tam budete dlhšie čakať. Tam počkaj, dlhšie. Nemáte lieky, čo by malo náhle. To ide, dobre. Takisto, spoločné, najlepšie, keď potom spoločne máme na vás Áno, číslo. áno. Sa kľudne, keď vám bude lepšie, prídete na Bohrovu, podáte trestné oznámenie. Dobre. Aj s tými správami, dobre? Dobre. Nie, lebo to sa zistí. Tu nie Na je čo to je problém. moja, tak opustí Peťáka. Nevadí. To nikto nepovedal, viete. Povie, kto to je, čo to je. Ja ho nepoznám osobne, nie som odtiaľ, ale ostatní ľudia možno viac totožne. Treba to podať naozaj. Ja neudávam, ale... Ja áno. To neznamená nič. Ja udávam. Nikdy. To nie je, že udávam, to dávate na neznámeho páchateľa. Ja neviem do toho, fakt neviem do toho, ale... To dáte na neznámeho a potom sa to už prešetrí. Keď vás niekto napadne a čo sa necháte, tak viete. A čo mi to pomôže, keď muži zostavíte? Chápeš?
Je mi zlomil nos a... To stačí, a máte tam útok boxerom, tam je Ríša Satia, to je ďalšia vec. Volá sa Rišo a je z Kopčian, píše Veronika. Volá Rišo z Kopčian je ten cigáň. Ja som ukázala tú fotku na TikToku. Priezvisko chcem. Priezvisko. Dobre, rozumiem. Ríša z Kopčan. Áno, tu nám ich to teraz píše, počkajte, lebo ja tu mám aj Messenger, on sa na powerbanke. Uzavriem Messenger, tam to máme aj zoskrinované, aha, zrovna tú správu mi tam ukázalo. Mi poslali. Tak a je to vyriešené. Týmto sa už pomaly dostávame k záveru celého príbehu. Podľa informácií, ktoré zazneli na streame, je to Rišo z Kopčianskej. Jeho fotografiu ste už tiež videli. Teraz už len zostáva otázka, ako rýchlo sa podarí polícii zistiť, kde sa nachádza a čo bude nasledovať ďalej. Zaznela tam jedna dobrá hláška. Ja neudávam a Karma okamžite ja udávam. Takže máme jasno, hej, Karma udáva. Karma je jednoducho expert. Ona nepotrebuje detektívnu kanceláriu, stačí jej telefón, live stream a 5 minút času. Každopádne postupne sme sa dozvedeli, čo sa tam dneska vlastne odohralo, kto tam všetko bol zapojený. A týmto už, moji milí, budeme pomaly končiť. Ďakujem vám, že ste toto video si pozreli až do konca. Napíšte mi dole do komentárov, čo si o celej tejto situácii myslíte vy, čo na to hovoríte. A ak máte k tomuto prípadu nejaké ďalšie overiteľné informácie, pokojne mi ich napíšte do komentára. Som zvedavý, čo sa ešte objaví. Ak ma ešte nesledujete, tak šup, napravte túto životnú chybu. Dajte like, odber, zapnite si upozornenia, aby vám neušlo ďalšie skvelé video. Hlavne dávajte na seba pozor, majte sa krásne. Sekundu, pán policajt. Ježiš, to tak vypadá, keď ide vybitý telefón. Nevadí, keď to však... Ale je tu tam pekne vidno, že je to Rišo z Kopčian. Dobre, a Lebo ja som tú fotku ukázala. Ne. Veronika, ak vieš priezvisko, daj mi aj priezvisko. Z Kopčian. Môžem poslať ja fotku chalanom a babám.